Takže čaute, toto je part 6. A ideme teraz, celý diel by sme chceli z Audi TT. Jak natáča 28 minút by sme tak chceli. Áno, nemusíte nás čakovať, chlapci. No takže, môžeme začať hrať na fix, ale dáme si GPS mapa. Hľadáme si ten nejaký závodník. Ako treba ten, ktorý bol na tej ceste. Toto myslím. Napríklad Toto. Alebo toto. toto, alebo toto. Toto. No, Nie, to nie. Nejaký závod. Nejaký mal. Tak daj okruh. dám tento. Nie. Už som ho dal. Skús ho ešte raz. Minulom dielu sme ho práve nevedeli. Tak dobre. Ale skús to. Alebo ešte takto skúsim teraz, ja. Abo čo, tak keď si bojda, áno, tak to skúsim. Ukáž, tak to skúsim nejaké to. A to chceš skúsiť? Tak ty ma môžeš komentovať. Teraz to skúsim. A poznáte nás minulých dielov, ešte som sa dal. Tak tvoj si. Poznáte nás minulých dielov. Choď podľa mapy. A poď za tým ľudí. Prečo? Lebo mám do nej zásielku? Áno, a teraz na policajt na teba, a teraz policajt na teba pošle. Nie, to nemusíš. Keď bude treba, tak aj to bude musieť. Dve minúty do konca. Podstate nám nejaká asi. Nie. Ty teraz nekradneš žiadne auto. Na čo, ale mohli by sa tu ukázať. V realite by sa tu už dávno ukázali. A Kubo, teraz tu nie sú. Ha! On vybural. Keď si nabúral, tak by sa ti mali ukázať bližšie. Nie, oni si neukážu. Ale ukážu. Ten ich skôr perieľa. Nie, stoj! To ja nemôžeš ísť. Ty sa musíš otočiť, ty si šiel tým smerom. Aj, restart. To som dokašľal. Tak to chcem skúsiť ja. Nie, musím to ja. Ja to skúsim. Toto nebolo kvôli času. Kuba, ty musíš ísť podľa tej mapy. Ja viem. Teraz ide k tebe policajt. A ty si sa mu skryl. Požona. Á! No tak čo, milí diváci? Myslíte si, že toto je ľahké? Ale nemáte pravdu. Keď ste hlasovali za áno, tak ste nemali pravdu, bo to príliš ťažké. Je to na čas a nemôžeš to auto zničiť. A musíš ísť podľa mapy. Nie, toto auto sa nedá zničiť. Vidíš teda, že nezničíte auto? Nie, ale musíš ísť podľa mapy. To je pravda. Môže sa ti hocikedy napísať zdemolováno. Kubo, a teraz musíš
podľa mapy. A čo myslíš, že robím? Tieto auta mi tu chodia do cesty. A teraz poď do toho smeru. Nepoď rovno. Kubo. Čo, Kubo? Joje. Je to je to nitro. Lebo to za auto je zásielka. No a čo? A potom prečo by ma nahnali polisi? Lebo oni ťa poznajú z toho skla auta. Držať. Klop. Pridaj. Ja viem! Ale toto je ťažké. Poď. Skoro som to mal! Takže hrať znovu. Teraz nemôžeme búrať. Ale naozaj nemôžem búrať. Nemôžeš búrať, lebo Kuba to len ti aj chcel povedať, lebo tie autá oni ťa spomalujú. To ja viem! To myslím, že nemá mozog. Neviem, čo máš. Listen up. I've got something I want you to pick up and transport. Needs to be there in record time. Late isn't an option. Vysvetne sa za chvíľku čas. Ináč si kúpi kto iný? Čo? Aj! On sa počúval do druhého smeru. Mne to nejak auto driftovalo. Chcel som driftnúť, ale mne to že som to chcel otočiť. Viete, chcel sa mi to tak otočiť. Takže tak toto nedáme. A nemôžeš búrať a musíš ísť podľa mapy. Listen up. I've got something I want you to pick up and transport. Needs to be there in record time. Bo všetko ťa spomaluje. Maxo, dávam ti velenie. A nebúrať. Rozkaz kapitána. Tu máš mikrofón. No takže Maxi, nebúraj do ničoho. Jasný ti poviem. Minesená batérie. Teraz som začal po česky, nechápem prečo. A musíš driftovať. A drift je space. Toto som presne myslel. Nemôžeš búrať. Prehral si to rozmaj. Aby to bol iba jeden dres. No ale jeden trest je prehranie. Správne? Bože! Prehral si to. Lebo ten Dereňák, on sa mi tam nadspal. Ty si sa mu nadspal. Nie, on. Ty si sa mu nadspal. Ja som chcel ísť cez plnú, aby som do ňou nečukol. Ale ty si sa mu nadspal. No dobre, takže končíme toto video a čaute.